Drahí bratia, milé sestry, milí televízni diváci, prežívame druhú adventnú nedeľu a opäť sa vám prihováram prostredníctvom televíznej obrazovky. Dovolím si ponúknuť vám zamyslenie nad evanjeliom dnešnej nedele, ktoré čítame v katolíckej liturgii. Je to úryvok z evanjelia podľa svätého Lukáša. V 15. roku vlády cisára Tiberia, keď Poncius Pilát spravoval Judeu a Herodes bol tetrarchom v Galilei, jeho brat Filip tetrarchom v Itúrei a Trachonitickom kraji a Lizaniáš tetrarchom v Abilíne, za veľkňazov Annáša a Kajfáša zaznel na púšti Boží hlas nad Jánom, synom Zachariáša. Chodil po celom okolí Jordána a hlásal krst pokánia na odpustenie hriechov, ako je napísané v knihe rečí proroka Izaiáša. Hlas volajúceho na púšti. Pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte mu chodníky. Každá dolina sa vyplní a každý vrch a kopec zníži. Čo je krivé, bude priame, a čo je hrboľaté, bude cestou hladkou. Každé telo uvidí Božiu spásu. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia, milé sestry, televízni diváci, to, čo môže v prvom pohľade na dnešný úryvok evanjelia upútať našu pozornosť, je zoznam vládcov, ľudí, ktorí vtedy spravovali svet, alebo aj tú blízku svetú zem. Počúvame, že vládol cisár Tiberius, Poncius Pilát spravoval Judeu, Herodes bol tetrarchom v Galilei a tak ďalej, ba dokonca sú tu spomenutí aj veľkňazi Annáš a Kajfáš. A čo je dôležité, že v tom čase zaznel Boží hlas nad Jánom, synom Zachariáša. Môžeme si naozaj uvedomiť, že tieto mená, aj tento úvod, ktorý nám svätý evangelista Lukáš sprostredkúva do udalostí spojených s vystúpením Jána Krstiteľa, je veľmi dôležité. To znamená, je tu istý historický rámec. Ono to nebolo kedysi, tak ako sa niekedy začínajú rozprávky, kde bolo, tam bolo, za siedmimi horami, za siedmimi dolinami, za siedmimi riekami. Nič z toho. Tieto správy, tento biblický príbeh je veľmi, veľmi historický, veľmi konkrétne zasadený v čase a priestore. Mohli by sme povedať, že ten Boží hlas zaznel vtedy a tam. Vtedy, teda pred mnohými, už pre nás stáročiami, tam, ďaleko od nás, teda na území Palestíny, dnešnej svätej zeme. Vtedy a tam zaznel tento hlas. Bol to čas, ktorý bol časom Božieho navštívenia. Nielenže bol Ján Krstiteľ ako prorok, on pripravoval cestu na príchod Ježiša Krista, Božieho syna. Pripravoval cestu Ježišovi Kristovi a pripravoval jeho ľud, ten starozákonný biblický ľud, aby mohol počúvať evanjelium z úst Ježiša Krista. A tak teda máme konkrétny historický rámec, miesto a čas. Vtedy a tam zaznel Boží hlas nad Jánom, synom Zachariáša. A tento Ján, ako nám hovorí evanjelista, chodil po celom okolí Jordána a hlásal krst pokáňa na odpustenie hriechov. Opäť veľmi dôležité poznanie. Aby sa mohol človek, alebo aby sa mohol ľud, národ stretnúť s prisľúbeným Mesiášom, Spasiteľom, musel sa na toto stretnutie nejako pripraviť. Ten ďalší text, citát proroka Izaiáša, hovorí o tom, že tá príprava spočívala v tom, že treba pripraviť cestu, vyrovnať chodníky. A hovorí o istých nerovnostiach, teda dolina nech sa vyplní, vrch a kopec sa zníži, čo je krivé, bude priame, čo je hrbolaté, bude cestou hladkou. A môžeme si položiť otázku, že ako si to vlastne nejako predstavujeme. Čo to znamená krivá cesta alebo pokrivená? Môžeme ju vnímať v tej horizontálnej rovine, to znamená cesta plná zákrut, sú to nejaké serpentíny,
Takto by sme si to mohli predstaviť. Alebo môžeme povedať inak. Krivá cesta môže byť aj veľmi rovná, ale na nej príliš veľa jám, príliš veľa hrbolov a vlastne takáto cesta môže byť aj nebezpečná, lebo keby sme po nej veľmi rýchlo išli, tak môžeme prísť aj k úrazu. Mohli by sme veľmi dobre povedať, je to cesta, ktorá je poznačená možno zubom času, počasím, tak ako to poznáme aj u nás, že vždy po zime treba nejako naprávať cesty. Ale keby sme to preniesli na ľudský život a na jeho životnú cestu, tak by sme mohli povedať, že táto cesta človeka môže byť tiež niekedy veľmi rozrušená, veľmi taká zdegradovaná, skazená, že v podstate poznačená nejakým zubom, ale to nebude len zub času alebo počasia. Ale naozaj môžeme povedať, je to následok toho, čo svätý Ján tu nazýva hriech. Teda je to hriech, ktorý je častokrát prítomný v našom živote, ktorý spôsobuje, že aj tá naša životná cesta sa podobá naozaj veľmi rozrušenej, pokazenej ceste, ktorú treba napraviť. Odstrániť prekážky medzi mnou a medzi Pánom, ktorým prichádza. Toto je to, k čomu volá svätý Ján Krstiteľ, keď chodí po celom okolí Jordána a vyzýva svojich poslucháčov, aby sa dali pokrstiť na odpustenie hriechov. My vieme z iných miest Evanjelia, že skutočne za Jánom Krstiteľom prichádzali mnohí a vyznávali mu svoje hriechy a dávali sa ponoriť, teda pokrstiť v rieke Jordán a vstupovali opäť do Svätej Zeme na ten správny breh a usilovali sa o nápravu svojho života a čakali na stretnutie s Mesiášom. Čakali na príchod toho, ktorý mal prísť. Môžeme povedať, že pre nás je to tiež isté vodítko, pretože my, keď počúvame Božie slovo, nemôžeme sa tváriť tak, že nás sa Božie slovo netýka. Že to platilo len vtedy a tam, to sa týkalo nich, alebo že Božie slovo sa týka tých druhých, nie mňa. Nie, nemýlme sa, drahí bratia, milé sestry, televízni diváci, Božie slovo sa týka každého jedného, každej jednej z nás. Aj nad nami zaznieva Boží hlas. Možno vtedy, keď sa schádzame v kostole na svätej omši alebo na službách Božích, tiež sa nad nami ozýva Boží hlas kazateľov Božieho slova. Nad nami zaznieva Boží hlas a Boží hlas klope na dvere nášho srdca. Boh túži preniknúť naše srdce svojim slovom, svojim posolstvom, svojim evanjeliom a túži pohnúť naše vnútro k pokániu. To znamená k náprave svojho života. Vtedy, keď si uvedomujeme svoje hriechy, keď si ich aj vieme nazvať a keď ich vieme aj pred Bohom vyznať. Aby sme sa dali na nápravu svojho života. Teda nemôžeme povedať, že to slovo platilo vtedy, tam, pre nich. My si musíme, drahí bratia, milé sestry, televízni diváci, jasne uvedomiť a povedať, tak pekne adventne, že Božie slovo platí tu a teraz a pre mňa. Pre každého jedného, pre každú jednu z nás. Nad každým jedným z nás sa ozýva Boží hlas, ktorý nás volá k tomu, aby sme sa pripravili na stretnutie s Pánom, ktorý prichádza. Prežívame adventné obdobie. V našej katolíckej tradícii adventné obdobie nás pripravuje nielen na slávenie Vianoc, teda tieto sviatky, ktoré prichádzajú a ktoré, ak by sme nemali taký pandemický rok, v podstate už ten okolný svet v tom komerčnom vydaní ich slávy už od polovice novembra. Ale teda my sa pripravujeme v advente aj na druhý Kristov príchod. V liturgii sa v tomto období často ozývajú slová Maranatá, príď Pane Ježišu. Hovoríme, že očakávame Tvoj slávny príchod. Teda advent nás pripravuje aj na stretnutie s Pánom. Hovorí nám o tom, že každý z nás kráča cestou života a približuje sa k Pánovi. Že okamih stretnutia sa s Pánom sa blíži. Že Pán prichádza a ja prichádzam k Nemu. Že nejako my si ideme v ústrety. A sme vyzvaní k tomu, aby sme sa pozreli,
aká je cesta môjho života. Môže sa ukázať, že aj na ceste môjho života sú tiež nejaké jamy. Možno je tiež hrbolatá. Že jednoducho aj v ceste môjho života sa nachádza to, čo nazývame tak jednoducho hriech. Že možno aj v ceste môjho života sú situácie, ktoré v pravde pred Bohom jednoducho neobstoja. Že sú prekážky medzi mnou a ním. A treba ich jednoducho nazvať, vidieť, napraviť, odstrániť. A odstraňujeme ich pokáním, tým, že dávame Bohu vo svojom živote šancu a že už ako kresťania, ktorí sme sa dočkali toho prvého Pánovho príchodu, že aby sme sa odovzdávali s celou pokorou Ježišovi Kristovi, ktorý prvý raz už prišiel, prisľúbil, že príde na konci vekov, ale on je stále prítomný s nami a medzi nami až do skončenia sveta. A tak teda v tomto procese adventnej prípravy, v procese počúvania Božieho slova, v procese aj nášho pokánia, nápravy života, je s nami Kristus, náš Spasiteľ a Pán, ktorému môžeme s celou pokorou odovzdávať celý svoj život, naše tu a teraz. Naše tu a teraz. Odovzdávať mu seba samých v tejto chvíli nášho života, na tejto etape nášho životného putovania, aby nás on svojou milosťou premieňal a pripravil si nás na stretnutie s ním raz vo večnosti. Prajem vám všetkým požehnanú druhú adventnú nedeľu, pokojný čas, radosné prežívanie v kruhu svojej rodiny a napokon aj dúfam, že príde ten okamih, keď sa môžeme stretnúť na spoločných sláveniach v našich chrámoch. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky. Amen. Ďakujem za pozornosť.